štvrtej časti cyklu Morské oko, Vihorlacký prales vám priblížime flóru a faunu Vihorlackých vrchov, ktoré sú zaujímavé tým, že ležia na panonskej a karpatskej hranici fauny a flóry. Čo sa týka flóry, tak tým, že od Vihorlatu na juh sa nachádza Veľká panonská nížina, Východoslovenská nížina, čiže to teplo dosahuje ešte na južné strany Vihorlatu. No a zo severu tu už máme Karpaty, že sa tu stretávajú tie chladné a dá sa povedať teplé veci. Tým je Vihorlat taký netypický a dá sa povedať veľmi zaujímavý. Nájdeme tu rôzne takéto druhy. Napríklad čo sa týka rastlín, tak dokážeme tu nájsť druhy rastúce napríklad v polninách, ako je mliečnik sojakov. No a potom sú to teplomilnejšie rôzne rastlinné panonské druhy. Takisto čo sa týka hmyzu, tak je tu ten stret tých prvkov teplej a studenej fauny flóry. Vo Vihorlackých vrchoch bolo zaznamenaných okolo 62 lišajníkov, 110 druhov machorastov, 402 húb a 602 vyšších rastlín. Čo sa týka morského oka, tak sú tu karpatské bukové pralesy, čiže väčšinou druhy typické pre bučiny. Buď sú to nejaké také bežné druhy, ako je zubačka cibuľkonosná alebo kopytník európsky. To sú také bežnejšie rastlinky. V okolí jazera dokonca môžeme nájsť aj čučoriedku, ktorá vyžaduje také kyslejšie stanovišťa. Vďaka tomu, že sa morské oko nachádza vo vyššom vegetačnom stupni, rastú tu rôzne paprade. Zaujímavosťami pre Vihorlat sú rašeliniskové druhy. Keďže sa vo Vihorlate nachádzajú aj rašeliniska, rašelinisko hybkania, postávka a ďurová mláka, tak na rašeliniskách môžeme nájsť také chránené a veľmi vzácne druhy, ako je plavuňovec zapalovaný, rôzne druhy vstavačov, ako vstavačovec s ruteou. Takže to sú také jedny z chránených rastlín. No a taký symbol Vihorlackých vrchov a aj chránenej krajinej oblasti Vihorlad je telekia ozdobná, vysoká bylina na žlto kvitnúca. Ďalším zaujímavým druhom rastlín týchto vrchov je bleduľa jarná karpatská, ktorá sa vyskytuje masovo, kvitne na jar v Jolsenskej hrabine spolu napríklad aj s medvedím cesnakom či snežinkou jarnou. Je to chránený druh rastliny. No a ešte môžeme tu dať kostihoj srdcovitý, typicky tým, že má listy ako srdce v tvare srdca. Morské oko predstavuje vodnú plochu, v ktorej môžeme nájsť rôzne druhy rýb. Jalec hlavatý, ešte dokonca aj pstruha potočného jazernú formu, ale takisto aj šťuku a ostrieže. No a samozrejme aj raky riečne, ktoré sa nachádzajú či už v samotnom jazere, alebo v prítokoch morského oka. No a túto vodnú plochu už viac ako 10 rokov obýva aj bobor vodný, ktorého pobytové znaky môžeme nájsť na okolí alebo v okolí jazera Morské oko, kde ohlodáva zdatné buky a jedle. Pralesy sú zaujímavé tým, že sú tu staré lesné porasty a v nich pomerne vzácny hmyz a živočíchy. Čo sa týka hmyzu, tak napríklad pre tieto bukové pralesy Vihorlatu je takým typickým chrobákom fúzač alpsky. Taký modrý fúzač, ktorého môžeme vidieť aj teraz, poletujúceho na rôznych lesných cestách, dokonca na takých osvetlených miestach v lesných porastoch. A potom je to aj jeden zaujímavý druh fúzača, Leptora toracica, ktorý je taký typický druh starých porastoch a vyžaduje práve staré zlomy bukov, ktoré už sú nejako napadnuté v nejakom štádiu napadnutia hubami, kde samice kladú vajíčka. Je to fúzač, ktorý vysoko lieta vo výške 10 až 12 metrov. Mŕtve drevo má význam aj v tom, že ho osídľuje množstvo organizmov, hlavne chrobáky, ako je fúzač alpsky a ako spomínaný druh Leptora toracica. Čiže takisto fúzače, ktoré obľubujú, respektive vyskytujú sa v dreve, kladú vajíčka do dreva a následne po niekoľkých rokoch, keďže majú dlhý cyklus vývoja, sa z neho liahnú. Vo Vihorlackých vrchoch bolo zistených 26 druhov netopierov. Priamo na Morskom oku bola zaznamenaná Večernica severská. Obýva také vyššie položené oblasti a polohy. Čo sa týka Vihorlatu, tak doklady o zázname tohto jedinca sú práve z Morského oka, kde tie jedince lovia hmyz nad hladinou. No a ešte také typické netopiere sú netopiere vodné, ktoré dokážeme v noci pozorovať nad hladinou Morského oka, lovia komáre z hladiny. Pri Morskom oku môžeme pozorovať aj volavku popolavú či vodnára potočného, ktorý najradšej obýva bystriny v okolí. V
týchto bukových porastoch môžeme vidieť a počuť síkorky, pinky, brhlíky a iné druhy vtákov. Muchárik malý, muchárik bielokrky, ďateľ bielochrbtý, ale dokonca jarný tok tu má aj sova dlhochvosta, ktorá sa veľmi pekne ozýva takým hlbokým húkaním. Z drobných cicavcov tu žijú hrdziaky lesné a ryšavky žltohrdlé. Zo šeliem je zaznamenaný výskyt medvedia hnedého, rysa ostrovida, mačky divej či vlka dravého. Sú to druhy, ktoré žijú takým tajným alebo tajúplným spôsobom života. My sme ich zistili buď stopovaním v zime, kedy nechávajú otlačky končatín na snehu, alebo zaznamenali sme ich na fotopastiach. V okolí lesníckej chaty pri Morskom oku sú nainštalované informačné tabule, kde si môžete pozrieť výskyt týchto druhov hmyzu, cicavcov či vtákov. Na akustickej tabuli si dokonca môžete vypočuť, aké zvuky vydávajú. Ak ste náš cyklus Morské oko a Vyhorlacký prales zaregistrovali až teraz, predchádzajúce časti si môžete pozrieť na našej webovej stránke tvmistral.sk, YouTube a facebookovej stránke Redakcia Mistral.